Vidíš, jak to divne vyzerá? No, povedzte, kúpili by ste si Varg alebo toto? To je nejaký projekt školáka podľa mňa na výtvar. No. Kokos, ale tvrdú sedačku doma. Ale vieš ako, keď kúpiš kove, tak nemáš logo zo 24 karatového zlata. Pravda. Tu sa nejak rozleptala tá batéria, toto je tu dosť nebezpečné. Ale je to špinavé, to sa mi ľúbi. Teraz sme došli na túto elektrickú motorku. To je tá Husqvarna Pioneer. Čo to tam má napísané, že to má 5,5 kWh batériu. To má ten istý motor jak KTM. Ale proste keď sa pozrieš na Varg a na toto, tak Varg je podľa mňa tá generáciu dopredu. Čo sa týka konštrukcie a celej úzkosti a celej stavby proste. Toto je strašne to sú všetko masívne, zbytočne podľa mňa úplne. Podľa mňa toto nezainvestovali moc technológií. Akože spravili niečo nové, je to pokrok, ale keď sa pozrieš na toto a na Varg, tak toto je generácia. Napríklad tento rám, proste na čo je tu takýto hrubý rám, keď tam môže byť batéria, vieš? Je to proste generáciu pozadu a dali, že vyberateľnú baterku, až 10 minút trvá vyberať baterku, tak na čo to je dobre? Však to na nič, nemá zmysel. Radšej dať integrovanie jak Varg tú batériu. Je také zvláštne, toto sa mi moc neľúbi. A ešte aj to svetlo je také, no. Strašne je to všetko veľké, masívne, zbytočne vôbec neodľahčované. No vidieť, že moc do toho nedali sa z úsilia, lebo sa báli, že asi na tom prerobia, alebo čo. Proste spravili niečo úplne, že najmenej úsilia za najviac effortu. Za najmenej zisku, lebo to nikto nekúpi, ale... Pozri, odtiaľ, jak to tu divne vyzerá, tie plasty vpredu. Pozráme z boku. Odtiaľ to sa poď pozrieť. Jak som ja. Vidíš, jak to divne vyzerá? No, povedzte, kúpili by ste si Varg alebo toto? Keď to tam má, jaké flepy to tam má. Keď za tie isté peniaze by ste to mohli kúpiť. To čo za blbosti, ale plasty. Hovorím, že toto je otraz, je to celé divné, je to strašné. Zajímavé. Je to fakt, že ako nemám na tom čo povedať viac, lebo komponentovo to vyzerá klasická KTM, ale a pozri, jak to má vyhnutý ten motor, hen tuto, vidíš? Jak je ten motor dokriva? Aj. Poď sa odtiaľ pozrieť, jak je motor dokriva. Poď sa pozrieť, nie je rovno osadený, ale je krivo osadený. Možno to aj KTM má tak. Však asi to má takisto, ale teraz sme akorát zišli z Vargu. Hovorím, že toto je neskutočné ten Varg, že úplne bomba. Ale pozerám na toto proste a neviem. No. Sklamaný som veľmi. Akože je to mohutnejšie ako Ultraby, ale na čo, keď vo výsledku... Má to podobnú váhu jak Varg, ale má to oveľa horší výkon a podobnú cenu a vlastne váhu to má skoro tú istú. Takže prečo? Oni akéby do toho nedajú peniaze proste o to vývoj týchto motoriek. Oni začali s tým ako prvý, v podstate rozbehli trh a teraz ich všetci prebehli. Vtedy sa im to ako keby neuchytilo, teraz už keď sa uchytajú elektrické motorky, tak už to majú páčiť. Akorát sme boli, že v tom kove stánku a pýtali sme sa tej Číňanky, že majú tam kove elektrickú a má 6,2 kW batériu a 100 kg, takže budúci rok by majú vydať. A to je parametricky úplne inde motorka ako toto, to je... Tak toto je homologizované, to nebude, ale... Čak hej, ale OK, tak no, aj tak je to rozdiel batérie a váhe. Výrazný rozdiel. Ale pôjdeme sa pozrieť na elektrickú triálku, je tu nová elektrická triálka, ale zahalujú ešte špecifikácie, je to asi prototyp iba. Ale videl som video, ako to skúšajú všade. Rozdiel tej Husqvarny. No také maličké, také ako Ultraby. Idem si na to sadnúť. To čo má za divnú sedačku, hej? No, poviem vám, že ako by som sedel na klasickej KTM-ke, len akože na to dočiahnem. Toto je strašne široké, toto sa mi neľúbi. Na Vargu je toto oveľa užšie, aj toto, čo sedím, tak je strašne široké, toto oproti Vargu. No, neviem. Podľa mňa sa to vyrába tiež nejakej Číne, lebo niektoré tie šroby tu pozerám, že aj tieto pozri na to, neviem. Všetky tieto kontrolky mi prípadnú, že už idú z jednej výroby. Ale akože ne, ako vyzerá to celkom relatívne dobre, ale stále si hovorím, že nejaký veľký kabel tu je. To je tých 10 minútová výmena? Hej, to karčíš, pozri sa na toto, ak tu máš dole kábel a tuto musíš všetko rozšarovať, aby si dal dole baterku a vyťahnuť asi toto. Pozri, ak tú divnú sedačku. Toto je jak nejaká umelá sedačka taká. Hej. Divné to je, ale dobré gumy som aspoň dali. Koľko to sú, aké softu toto, hen? Ale toto napríklad vyzerá kvalitnejšie, jak na tej 310. No jasné, hej. Akož takéto gumy som si mal. Ale stále mi príde, že zhoršili kvalitu všeobecne. Ja neviem si pomôcť, ale úplne sa na to pozerám a ja neviem, či sa mi to zdá, ale mne sa veci nezdajú. Ja na takéto veci dosť chulostivý a podľa mňa v tomto neklamem, lebo na hoci čo sa pozriem a je to budžetovejšie ako to bolo minulý rok, alebo predminulý. Ale určite akože fajn elektrika, ja som rád, že KTM sa zapája do trhu elektrik, lebo
treba konkurenciu a čím viac konkurencie, tým potom je silnejší trh. Áno. Čo sa teraz videli na svojej mote, ale nechýda sa to ani zďaleka na VARC toto. Toto bola, tuším, jedna z prvých elektrických turistických motoriek, čo teraz vyšla nedávno. Poď sa na to pozrieť zblízka, že čo na to hovoríš. Nepresne chápem, čo znamená Rotax motor, lebo Rotax motor je benzínový, známy. Takže je to dosť mohutné, keď sa na to pozrieš. Vieš, čo to je? Mohutné to je, extrémne je to veľké. No nie. Ja viem, že ty už si unavený a nechce sa ti nič robiť, ale toto je ináč zvláštne, keď to pozrieš spredu, že aké by tam chýbala nejaká plexia alebo predná časť. Ale na čo by toto človek si kupoval, mi povedz? Čak, ale Daj mi jeden rozumný dôvod. ale keď chceš ísť do lesa turistikovať, do Bosny a chceš byť tichý. Do Bosny, hej? Hej, lebo na Slovensku nemôžeš, ale Pozri. Proste... Tak, 9 kW batéria, no. čo, to stojí len 18 000, tak čo? Ja neviem. To je pre bohatých ľudí, čo chcú ísť na kavičku a vyzerať, že sú enduráci a nešpiniť sa s olejmi, vieš. Fakt, toto je pre elitu ľudí v úvodzovkách s tým, že musíš mať na to peniaze a musíš ich chcieť vyhodiť za to. Ja neviem, akože určite je na to nejaký use case, ale no. Ja neviem. Aspoň ako spracovanie vyzerá byť celkom dobre, ne? V pohode, len stále som nenašiel tomu použitie. Že to nevadí ty, ale iní ľudia možno nájdu z Kalifornie, Myslím, že alebo... pozri, aké to má oné, hen. Že to je, môžeš pozrieť na tom filmy. To áno. Ale poď sa pozrieť, jak vyzerá ten motor odtiaľto. Znamená, že pozri sa, aký obrovský motor zaujímavý. Páko. No neviem. Ne, tak keď chceš voziť pipky po meste s týmto, ale nechceš byť hlučný a chceš byť moderný, tak si to kúpiš. A chceš prejsť aj trocha offroadu, aby ste mohli ísť troška do lesa. Keby to stojí tak 5000, tak možno by to bolo OK, no len tých 17 000 je mohli ísť do dosť. lesa troška pohrať spolu, tak. Aj no. Keď ťa uvidí prvý človek v lese, tak ťa odtiaľ vyhodí, ty kokos. Takže je to vrak. Čo máš na zadnom tričku? Však mám tam vrak. Diagnoza vrak. Ďalej tieto motorky ani hodnotne nejdeme, lebo... Akože popravde sme trošku unavení, lebo sme tu už asi 4 hodiny bez pauzy. A ešte sme asi 8 hodín sa myšli dokopy, takže... No ale toto stojí 18 000, no. Asi na to nič lepšie sa nedá povedať, bohužiaľ. Vrak. Nie ani vodže toto je. Ne, to je nejaký Bikosa. Je to vodže. Jak? Čo to je? To je nejaký Bicose. To vyzerá jak nejaká talária nová. Zmixovaná niečím. To je proste... Jak čo sú tie... Jak sa to volá? E-Ride Pro? Také niečo, že to je na štýl, vieš, Suronu. Je to tak, je to nejaká značka, že Bicose. Bicose má Vodže, no vidíš, Vodže má novú značku. Dá sa to kopírovať všetko. To je podľa mňa Určite to bude talária, ktorá bude lacnejšia ako talária. Hej. Alebo Suron, ktorý bude lacnejší ako Suron. Čo to má aké parametre? Hej, 66 kg dry, však... Dry? Bez batérie? To je dosť slabé teda. Otázka, ako to má batériu, no. Nie, to nemôže byť 66 bez batérie. 72x35, to je dosť slabé, no. To je v podstate Sunrun toto. Však je. Ale ťažký Sunrun nejaký. Ale asi výkonnejší. Elektrika. Ojojojoj. Uha. A zas to neprekrýva tie tlmiče, hen. Zajímavé, že ani oni nemajú špec, ani nevedia, aké to vydajú. Pozri sa, čo tam spravili, hen polystyren tam dali dopredu. No je to taká bugona. Tak áno, ale to som ešte nevidel, To že je pre istotu, keď na to čip. trestí. Ale to je blbosť, na čo to tam je, to je zabitý priestor, tam treba dať batérie, ne? Je to možné. Halus. Ja neviem, to je zas také, no. Je nepodarený VARC, podľa mňa. Je A to dokonca tak? by som povedal, že je to čistá kopia VARCu, pozri sa aj ten displej, všetko. Prečo takéto droty sú tu? Lebo to je lepšie. Neviem, toto mi príde fakt Je taká tam napísané, že kopia. nesmieš sa to dotkýnať, ja už som to ochytal celé. Rebel Xy. Ale ja neviem, no. Je to dosť divné. Povedz niečo, čo vieš. Čo viem? Tá batéria vyzerá byť dosť malá ináč, úprimne. Tak áno, bez toho batérie tam dali nejakú výplň, Vyzerá to byť dosť malá tá batéria, takže nepredpokladám, že by to bolo nejaké s dobrým dojazdom, že by to Ale má malo. to QR-kód, takže budeš to Ale je to nasledovať. čistý VARC kopia, pozri, Hej, displej, no. všetko. Snažili sa napodobniť VARC, ale nevyšlo im to. Ale vieš, čo sa mi ľúbi, že strašne pekné opracovanie to má. No áno, to je pravda. To je na úrovni, to musím povedať. A No. povedať na tie tlmiče pekné. Hej. Také fialové sú. Zajímavé. Toto je tu také na silu trošku spravené, ale... No, dobre to je. Ale neviem, podľa mňa tu bude mať malú batériu, lebo nevyzerá, že by to chcelo mať veľkú batériu. Chlapče, ale vieš, čo som práve videl? To má ultraby brzdy. Pozri sa. Čo? Ultraby brzdy to Ale má. vážne?
Áno, však viem, že Ale som tento rozoberal. master cylinder, áno, ale hej, brzdu spodnú to má úplne inú. Pozri, brzdu to má úplne inú, ale tento cylinder to má ultrabička, no. Ľahšie prísahám. Aj toto je z ultraby, to No. vlastne nie, to není, ale... Nie, toto celé je ultraby a hento je nejaký väčší To by strmen. som mohol na Teneru, z ultraby, ten master cylinder. Čo ti dáva? To sú fasovia. Mňa je zaujímavé, pokiaľ ide tá batéria. No, potiaľ to iba nejak, no to je dobre malá batéria, ty vole. Zajímavé. No čo, ideš si na to sadnúť? No, Už si aj tak chcel ísť preč. príde hlavný inžinier Sejmot a rozkope ma. Áno. Yuang Chi. A nie to brzda za náhodou toto z oného ultraby? Ne. Vyzerá to dobre, ale... Už začínam byť desenzitivovaný na tejto motorky, už proste je to isté furt. Však áno. Na nete, keď to pozeráš doma v kľude, tak ti to príde, že si odpadol z toho, že neviem čo, ale... Aj mne to príde už rovnaké, už sa mi to nechce ani A recenzovať. plus toto je také, ako ono, jak Bosch, také, neviem, také, prečo je také škaredé, strieborné, také by tam dali z nejakého iného... Vieš prečo, lebo sa ti to neoškrká tak rýchlo. Najkrajšie to malo spravené aj také oné kove. On vyzeral fakt dobre, ty kokos. Ale tuto ti nezíde farba z toho, aj Vark to tak má. Hej, ale Varg je vrak. Motorku sa im vydala nejaká farba asi, biela. Wow. Ja viem čo to je kopia Zero, ale volá sa to Zeho. Hen, to si veľkú námahu dali s tým menom. Zeho. City Moon. A hen tam, čo je tá blbosť, to svetielko hore, hen? Čo to tam akože má byť? To je vážne akože mesačná motorka. Čo toto akože má byť? To je ako blbosť, to je nejaký projektor alebo niečo. To je strašné. Možno to je jak z AliExpressu ten projektor za 5 €. A tie páčky ako sorry, ale to čo za páčky? Čo sedím na nejakom Lamborghini, nejaké obrovské páčky sú tam. Dole. Len tam máš nejakú telku, môžeš pozerať, tam nejaký displej totálny. Ešte biele kolesa, to ma to niekto chytil, ona nastriekal to celé. To je nejaký projekt školáka podľa mňa na vytvárne. No. Neviem, Dobre. neviem, komu sa toto chce vyrábať aj stráce pri tomto effort a svoj To čas. je nejaký Číňan. Tak toto je na káva. Toto ti robí 18 kW? Či 5? No, to stačí na 18 Čo si kW. dáva? A toto ešte k tomu aj, neviem, 5 kW, 18 kW. To je na chvíľu, vieš, dokým sa Čiže to je neprehreje. obal. Toto je v podstate ten motor, toto je motor. 35 kW toto, pozri sa. Čiže ale toto sú ladené motory do oného, hej, toto do ultraby, vieš. Potrebuješ onen motor, onen spalovací veľké, toto máš extra A výkon. sranda je, že toto sú tie kontrolery. No. Toto sú také isté, jak sú v Číne, tie, čo mi ponúkal ten, vieš. It's okay, we just look. Okay. Vidíme, kde je všetká mládež, odkedy sa hrnula. Samozrejme k elektrickým motorkám. Toto je vlastne najnovšia elektrická motorka pripravovaná, ale až na 2026, ktorá bude minimálne na úrovni Stark Varg, čo z toho, čo sme videli parametrov, alebo podobná, s tým, že má nižšiu váhu. Ale ako je to tu dosť brutálne vyriešené. Celé toto, miesto rámu máš proste veľkú jednu batériu. V niektorých veciach to vyzerá trošku lacnejšie ako Varg, ale ak to bude lacnejšie o polovicu, s tým, že to má mať žora okolo 105 kg a podobnú batériu jak Varg aj výkon, tak je to celkom halus. Koľko za tvrdú sedačku doma. No sedí sa na tom na klasické motocrossové motorke, no. Len Sa mi ľúbi, že proste máš takýto jeden blok, kde máš všetko, nikde nič iné není proste elektronicky, len tuto v jednom bloku a vybavené. no, predbežné parametre sú 100 kg, 60 kW a 6,2 kW baterka, čo sú nereálne, lebo to nemá ani Varg. Ale Číňanka hovorila, že to bude 2026, no tak som zvedavý. Čianka nám prezradila, že majú lepších inžinierov ako Varg. Áno, Takže, povedala, že urobia oni majú takú najlepších technológiu. elektroinžinierov, takže... A plus tie plasty vyzerajú byť lacnejšie, takže aj lacnejšie na výmenu, jak na Vargu. Stark Varg na motardových kolesách. Dobre to vyzerá, tak ako... Asi to aj dačo vydrží, no. Na tomto sa dá určite poradne vyličkovať. Na toto by Tu sme sú vedeli nejaké polepy. Vole, to je brutálne to vyzerá. By som mal skopírovať tie polepy. Takéto niečo, keby si tým jazdíš berlákové. No keby to na papieroch... A tak sranda, ak to kove elektrické skopírovalo proste tento dizajn. Vieš, batérie, všetko. Ale možno to ešte vylepšilo, lebo je to viac integrované. Na to Ale hej, to... oni aj s týmto spevňovali, co tyčo, aj s týmto so všetkým skopírovali kove. Ale mám pocit, že kove to má tak viac integrované. Toto je také... Halus. Ale vieš ako, keď kúpiš kove, tak nemáš logo zo 24 karatového zlata. Pravda.
No preto sa to oplatí kúpiť. Možno keď to budú predávať za 5 000 na bazošok, tak vlastne predáš to na to zlato a zarobíš to ešte. Tanku E-Ride Pro, to je taká ladená Suron Lightbee značka. Takto to je vyladené, keď s tým chceš chodiť v lese. Toto je asi najlepšia kombinácia dať 16 dozadu. A 16, no na takúto malú motorku určite A áno, 19 dopredu, vtedy sa ti vyrovná geometria, vieš. no, Tými gumami. minimálne na tento malý výkon to bude fajn, lebo spať tam veľké kolesa nemá význam, keďže to je malý rám a malý motor slabý. Takže keby som dal veľké kolesa, tak sa ti to bude aj krútiť. A toto je slušne vytunené, tu máš brutálnu ledku, s tým určite Ešte sa mi brutálne páči, čo uznávam, pozri na ten lak, aký pekný lak, to je škoda aj brať do lesa toto. Je úplne, Tak. že vyčačkaný lak je A to. toto je, no. Ale máš tu všetko plne nastaviteľný podvozok, Ten pozor vyzerá byť dosť vytunený. máš tu ride, máš tu one, Má máš tuším 72V batériu. 72 V batériu, takže relatívne dosť vysoký výkon na to má, aké to je malé. A je to taká jednoduchá motorka aj pre menšie deti, aj pre starších, keď Takto sa sa chcú voziť. nastavuje remeň, šponovanie remeňu týmto. To je halus. Asi. To je akože to nemá ani zuby poriadne, hento. No. To udrží. To Je to tak do prepakovanie. 15 rokov, do 20 možno, aj pre starých, keď sa chcú vyblázniť, ale Keď tak, chceš ísť na jazero alebo dačo s malým, tak do 80 kg by som povedal váhovo limit, lebo potom to už začne hej, potom také začne byť zvláštne. problém. Ale No. to malé koleso je také vtipné. Pozri, ak je tu blízko reťaz tomu kolesu. Hej, no. Tuto, pozri, tu väčšiu reťaz nedáš asi. Alebo väčšiu pneu tam nedáš. Čo, tak väčšiu pneu som chcel povedať, no. Nedáš. Poďme ešte pozrieť, či tu náhodou nie je niečo iné. Toto sú tie vzácne pneumatiky, čo sa dajú kúpiť. Ja, ale toto sú také tie divné, to sú tie s malým drapakom, ja som si kúpil lepšie. Ale hej, toto sú tie zase pneumatiky, ale nemajú moc dobrý tvar, takže nedal by som ich vôbec na motorku. Ale Sare má týchto oných, že to má bicyklové brzdy všetko. Je to, Tak to, no, tak to je taký, jak bicykel vedené, vieš. Hej, no len má to 70 kg, takže... Pozri sa, kde sa nastavujú tlmiče, len takto to sem spravili. Wow. To je aj preload, aj kompresia pomalá rýchla. Sranda. Tu asi robíš tlak. Ale akože fajn, však je to stará overená technika zo Sunrunu, ktorý je z 2017 roku vyrobený a doteraz sa drží ten istý rám. Suron, nie Sunron. Suron, hej. Suron. Že len to skopčili a dali tomu troška väčšie grády, no. Je to značke. Ale je to fajn, lebo kúpiš proste to isté za pár eur naviac, ale máš akože už dobrú vec, vieš. Hej. A ešte máš takéto ladené kolesa, kde máš blesk. Špeciálna trakcia. Takže výhoda týchto malých motoriek, že sú relatívne lacné na prevádzku a aj lacné na jazdenie. No keď s tým robíš ťažké veci, to rozbiješ, akože Hej. dosť sa to rozbije. Ale dá sa aj hocaký jazdec, aj amatér s tým vie fakt zjazdiť, podľa mňa v lese dosť. Áno. A je to Koľko také ste, aké gumy nenáročné, sem dali? všeobecne. Pozri sa, aké gumy, to sú nejaké kopie tých Michelin. No toto sú, však to sú aj Micheliny, ne? Ne, čo si? To sú nejaké... Juang. Čo sú to? Juang. Kde by tam dávali také drahé gumy, čo si Jak sa to blázon? volá, že Yuan X Link. Ale vyzerá to fakt ako Michelin Enduro, ešte to je tak meká zmes. Tu sa nejak rozleptala tá batéria, toto je tu dosť nebezpečné. Prisahám, že to je čistá kopia, ešte to je tak meké ako Michelin Medium Enduro. Ty vole. Toto im tu dovolili na tú ECMU, pozri sa, jak tá batéria vyzerá. Nejaká rozleptaná. No. Nejaká je roztečená. Ty kokos, vole, prečo ťa to? Toto začne horeť a vybuchne celá MK. Tak hlavné je tu ten kontroler, či akože je srdcom toho celého aj s batériou. Prečo to má väčší výkon a je to zladené? Ale tá batéria musí mať väčšiu voltáž, aby ťa vedela ťahať vyšší výkon Hej. aj pri nižší voltáž. Toto je nejaká trialová verzia, toto je nejaká taká endurová verzia. To je taká nejaká detská verzia. To neviem, blesková verzia a to je klasická stock verzia. Takto to asi mysleli v tomto stánku. Ale zaujímavé, že tu je málo detí, teda žiadne A teraz. plus Suronsterové videá sú tu. Ale Elfie, ktorý bol nejakých pretekov, oni tuším s tým išli cez nejakú púšť alebo niekde, už si nepamätám kde presne. Neviem, či mu to nezhorelo typkovi. A to má motor zo Starku, hen? Má motor, však podľa mňa to je celé zo Starku. Hej, Čo asi by aj oni batéria. vymysleli? To je Sranda, čo? To je Royal Stark Enfield. A nepíšu tu nič. Gumy na efektivitu, reťaz na efektivitu. Zajímavé teda. Umyť to neumýli, však takto má vyzerať poriadna motorka. Zajímavú elektrickú motorku, čo je v podstate konkurent Ultraby, Suron Ultraby. To je ohakovaná baterka, že je takto vodorovne skoro. Aha. A má to
má to prevodovku miesto. Jak tá Varia. A zaujímavý tlmič to má takýto mohutný. Strašne Ale zaujímavé, že je to vytočené úplne ten prílod a stále mi to príde mäkké. Hej, mäkké to je strašne, má to dosť vysokú váhu. A nemá to ani moc väčšiu batériu ako Ultra. Má to 104 kg, ale pocitovo je to možno nižšie pri zemi. Dosť sa to prepadáva. No aj dosť sa to prepadávalo. Takže som na to sadol a Ultra by sa oveľa menej prepadávalo ako toto. Nemá to... Vyzerá to kvalitatívne horšie ako Ultra. Hej. Je to... Ako to je zaujímavý koncept, ale... Nemá to 17 koleso náhodou? Vyzerá to... Ne, to je 18. Čo to pozerá? Už sa to niekto pozerá, ale chce to ohejkovať. To sú tí cover inžinieri špeciálni, elektrickí. Ktorí si berú inšpiráciu z takýchto všelijakých značiek. Tak sa tu takto pretekajú. Ale to je dobré, lebo budeme aspoň mať dobré motorky. Áno. Nejakú indickú elektrickú motorku? Nejaký prototyp nejakej motorky To si zás elektrickej. niekto poskladal doma určite. Takýto, v poslednej dobe sú takéto prototypy plne krásne, odkedy vyšiel VARG. No, možno zobrať zo starku motor a batériu a nalepili na to iné polepy. No. Toto už mňa až tak nevzrušuje, lebo mám pocit, že to je furt to isté. Podľa mňa zobrali nejaký rám, už existenčný, tam nejaké veci na to, a ich elektrické. A sme to pekne zakryli, no. Ale je to isté, no. A vyzerá to dosť, že to je ťažké nejaké, že to má nejaké veľa plast. Možno to je tak kvôli tomu, aby to zakryli. Ale je to špinavé, to sa mi ľúbi. No. Jazdili na tom. Takto má vyzerať elektrická motorka, aj každá motorka, špinavo.